Dobré ráno, milí priatelia. Ahoj. Dnes je pondelok, dôležitý deň, lebo sa nám má dokončiť kúpeľňa a ja pri tom nebudem. Dúfam, že to baby zvládnu a že všetko dopadne podľa predstav a som zvedavý, aký bude večer výsledok. Dovtedy sa ja budem musieť vytrápiť v robote. Vytrápiť v tom zmysle, že možno sa mi bude chcieť spať, lebo sa cítim taký nevyspatý. Dobré ráno, je skoré ráno, my už sme na dome, zaspali sme dnes, viď? Dobre, stihli sme všetko. Stihli sme presne na čas, 4 minúty, či koľko sme meškali len. No, popri tom tieto hmle, 6 kamienov pred nami, aj tak sme stihli. Stihli, a ja som Mareka odprevádzala 5:20 z domu. A ja som si ľahla, že akože len sa na chvíľu ešte zababuším a som zadriemala. A som sa zobudila skoro o hodinu na to, že hups, že už by sme mali ísť. A došla som za mamou, že mali by sme vstávať a mama, že koľko je hodina? A že asi pol, ale ona si myslela, že pol šiestej. A už bolo pol siedmej, takže rýchlo sme sa obliekli, zobrali čo bolo treba a utekali sme sem. Takže chlapci už pracujú a... Mama, ale prekvapenie. A mama mi teraz hovorí, že poď sa pozrieť, že oplatí sa ti postaviť. A že či určite. A došla som sem. Sofia. Sofi. Dosť. Som, že to uvidíte. Vidíte, čo je na tej bránke? Ja som si myslela, že to je pavúčina. A mama hovorí, že to je babí leto. Lenže takto to zase neuvidíte, lebo sme teraz z opačnej strany. Tuto to uvidíte. Teraz to dobre uvidíte. Mama hovorí, že sme pripravení na Halloween. Sofi konečne zaspala na chvíľu. Konečne je chvíľu ticho. Mi tu robila cirkus, že jo? A mama... Mama šrobuje, ale sme zdvihli komodu. Lebo s Marekom sme ho nestihli dokončiť, ešte chýbal vzadu naťukať ten zadný diel. A tu na tých komodách zo spodu je taká zvláštna tyčka. Tá líška, aby držala ten stred. No, ale že strašne sa montuje, nie? Ale to tak prvú vymyslený ten systém našrobovať. Šroba, potom tam sunúť tú lištu a... Ups. Asi ti nezapadlo to kolečko. Teraz, tam, no. Sedzi. No priatelia a kamaráti, dlho sme sa teraz neozvali. Tu ma možno uvidíte trochu, ahoj. Lebo sme všetci mali nejakú prácu tamto. A toto je už hotová komoda. Veľmi sa z nej teším, síce je to tá drevotrieska, ale vyzerá veľmi pekne a aspoň vnútri je masív. Toto tu teraz musím zavrieť, lebo my už ideme preč. Loli! Joj, malička. No tento papulna si doslúžil, to už je len taký erárny. Chlapci dali hore už aj sprchový kút, takže už to dole... Jaj, štíka sa mi, už to dole nezavadzia. Toto je všade ešte bordel. No a dnes už sa dokončila kúpeľka s obkladmi. Že tu sú obklady. Mama to teraz čistila, že aby to veľmi nezaschlo. A tuto dali vlastne k vani. Premýšľam, či by sa nehodil ešte jeden vrchný rad. Aj tuto. Ale čo ja viem, asi to stačí. Tuto je vlastne takto. A tu už urobili ten sprcháč. Už je to všetko vyšpárované. Ale zajtra nemôžu prísť, takže prídu v stredu. A v stredu by sa už konečne mala namontovať aj tá sanita.
Tak ja nám držím palce, aby sa to už podarilo. No a ja som pracovala tuto v izbe. Už som vyložila veci do knižnice, pretože to sa uvoľnili asi 3 škatule z tohoto. A tuto som dala zatiaľ nejaký riad. Tu som podávala, čo zostali dlažby a obklady. Vlastne toto ešte budú potrebovať na takú policu. A tu nám zostali 4 plné neotvorené škatule s obkladom. Takže to môžeme vrátiť. Ja som tak zatiaľ vyrátala, že to môže byť asi 150 eur. Takže super. Pretože ešte potrebujeme sem garníže hore do každej izby. Tuto tie prechodové lišty. Asi ešte niečo. Takže to aspoň nebudeme musieť platiť a môžeme to z toho zaplatiť, pretože oni nevracajú peniaze, ale môžete si za ten vrátený tovar niečo nakúpiť. Takže určite tam kúpime tie garníže, tie lišty a možno ešte niečo vyjde. A dole vlastne zostali ešte 2 balíky parkiet neotvorené, takže aj tie môžeme vrátiť a to bude tiež nejak... Koľko? Neviem to teraz z hlavy vyrátať. Hádam, pajda by to mohla byť, čiže nejakých 200 eur by sme to mohli naškrabať. A tuto v týchto ostatných škatuliach, čo zostali, tak to sú veci do kuchyne. A kuchyňa bude vec, ktorú musíme zajtra akože vážne doriešiť. Priatelia, mám taký pocit, že práve začalo obdobie temnoty takzvané, lebo už idem z roboty a už je tma. Sice ten foťak má také dobré svetelné podmienky, že to vyzerá ako keby ešte bolo slnko, ale v skutočnosti je už tma. Dneska bol úplne... Ospalý deň v robote, lebo sa nám stala taká situácia. Už to ide. Stala sa nám taká situácia, že sme 4 hodiny nemali elektrinu, takže sa nemohlo vyrábať. Takže vlastne sme stáli a bolo to také únavné, naťahovalo sa to. Ale potom sa to rozbehlo, keď ju zapli, tak bolo to už potom v pohode. Teraz idem hore. A ideme s Dubím do parku, pretože tam máme nejakú objednávku v uloženke z lekárne. Ideme si to vyzdvihnúť a neviem, či budeme niečo papať, alebo čo urobíme, ale niečo, nejakú mozku by sme si možno mohli dať. Necháme sa prekvapiť. Priniesli sme práve takýto obrovský balíčisko, pretože sme museli urobiť objednávku v internetovom obchode Moja lekáreň, kde objednávame dosť často, pretože veľa vecí za posledné 2 mesiace sa nám minulo a veľa budeme potrebovať domov a ja vám ukážem, čo sme asi tak približne kúpili. Tak je tu takáto hromada. Máme tu Femibion, lebo ten už nám dochádza. Kokosový olej. Toto je čajík na... mliečko, aby sa mi tvorilo. Tuto máme zubné pasty. Marekovi veľmi vyhovuje táto Parodontax, ale mňa z nej nejak bolia zuby, takže som vyskúšala túto Ekodentu. Som zvedavá, čo to bude zač. Potom sme kúpili nové Curaprox kefky, lebo už nemáme. Mne sa už míňa šampón. Kúpili sme rakitníkový olej, pretože po pôrode budem papať, aby som bola fit. Pretože po minulom porode to bolo veľmi ťažké a jedine toto ma zachránilo, takže aby sme to mali v zásobe. Toto je chininová voda, pretože po porode aj teraz ešte vlastne na konci tehotenstva trochu vypadávajú vlasy, takže vyskúšam, ešte som ju nikdy nemala, dúfam, že pomôže. Od Hristiny tu máme ďalej tento môj obľúbený sprchový gel s bulharským jogurtom. Kokosový cukor. To je taký náš gel obľúbený, pretože len tento vlastne posledné roky u nás funguje. Napriek tomu, že to zloženie nie je úplne prírodné alebo také úplne ekologicko, bio a neviem aké, ale fakt ako jediný nám posledné roky funguje, takže tento je taká istotka. Potom maliníkový čaj, to musím už začať teraz pomaličky po duškoch piť, pretože ten pripravuje na pôrod. Ľanové semienko, to sa tiež odporúča papať pred pôrodom, ale aj všeobecne ho papávam, len teraz tým pádom, že niekde sa nám zapatrošili v krabiciach veci, tak vôbec neviem, kde máme ľanové semienka, takže som kúpila aspoň tieto teraz pred pôrodom.
Potom tu máme bulgur, ale ja som si trošku neuvedomila, že on je drvený. Takže nie sú to také tie veľké kúsky, ale malé. Tak uvidím, či sa to bude dať spraviť tak klasicky, ako ho robievam. A naposledy tu máme takúto morušu sušenú, pretože ešte nikdy som ju nejedla a mali ju za fajn cenu, tak som si zobrala balíček, aby som to okoštovala. Takže máme za sebou návštevu Auparku. Absolútne sme to netočili, lebo sme behali. Boli sme aj v Orange, kde som sa bol informovať na internet do domu, keďže tam je veľmi zlé pripojenie, tak teda chceme od nich ten 4G domáci internet. A teda niečo mi nie je jasné, musím si to overiť ešte to, čo som videl na nete, lebo mi tam nesedí nejaká cena. Ale pozdravujem pána predavača, bol veľmi taký moderátorský, taký galantný. A Duby hovorí, že som bol nepríjemný. Mimochodom, došli sme domov, bol som v sprche a toto sa stalo s Dubím zatiaľ. Aby som sa vrátil k téme, Duby povedala, že som bol nejaký nepríjemný na neho, ale ja som nebol, ja som len akože chcel pôsobiť, že mám o tom informácie a že možno, že ten pán sa mýli. Ale teda neviem, či sa môže pán mýliť, keď tam pracuje. Možno sa ja mýlim, práve preto si to chcem overiť. No a potom sme zobrali tú zasielku z mojej lekárne. Tu je plná veľká škatula veci a išli sme vlastne domov. Trošku sme sa povozili po nočnej, po večernej petržalke po tmavej. Máme to radi a pripomíname si tak vlastne naše začiatky, keď sme začali randievať, tak som mal ešte prvé auto starého Opla a sme mali radi, keď sme v noci chodili po petržalke. Sme sa vozili, tak sme si to tak trošku pripomenuli. No a ako vidíte, Duby je rozbitá. Lolata tiež trošku. Teraz po mne pozerá, že čo chcem. A svojím spôsobom aj mne sa chce veľmi spať, takže sa idem s vami rozlúčiť aj za Dubyho, aj za Martušku, ktorá je vedľa, ktorú už asi tiež spí. Tak sa majte pekne a vidíme sa zajtra. Ste úžasní a ďakujeme, že sledujete. Ahoj, dobrú noc.